robiť kľudne aj vždycky a už to späť skončiť. Tam ide o to, aby si bol sústredený. To je ako volá, ako meditovať, alebo? Ja skôr sa musíš proste uvoľniť, hoci ako. No a keď budeš uvoľnený, sústredený sám na seba, tak chytíš kývadlo a najskôr musíte povedať, ak bude áno, ak bude nie, ak bude neviem a ešte po štvrté, že nechcem odpovedať. Keď budeš mať toto, ako teda je to dorozumenie, že vítaj, ču, bla bla bla, tak tento si dajme tomu položíš otázku nejakú, čo sa týka teba. Ako potichu? No, v duchu stačí. Že, no, tak by som to lepšie povedal. Proste veci, ktoré si nie si istý, tak toto by ti mohlo pomôcť sa rozhodnúť. No dobre, lenže keď si poviem, že úplne naľavo, keď to stopne, tak bude áno a ja to na schvál stopnem úplne naľavo. Či vlastne mám zatvorené oči? To budeš klamať iba samé seba. Či mám zatvorené oči pri tom? Nie, normálne sa na to práve, že to musíš vidieť. Tam máš tu hento, jak to bude hento. Napríklad, keď sa to bude otačať. Však ale pochop mi, jak to funguje, vysvetlím, jak to funguje. Ako sedím pri tom, pozerám sa na to, položím si otázku v duchu a čo? Jak som už hovoril, najskôr, keď to rozkývaš, tak musíte ukázať, ak povie áno, ak povie nie, ak povie neviem a po štvrté, že nechcem odpovedať. A podľa tohto ti to vlastne odpovedať. Si niečo hento, povieš a on to dajme tomu začne hovoriť áno, alebo nie, proste to jak si to povedal na začiatku, tak ti to ukáže. No však dobre, lenže on sa to kýve jak priebané, kedy ja si položím otázku ono to samé zmení. Ty len proste to rozkýveš a už len držíš. Pevne to proste držíš, nepohneš rukou a ono to potom začne samo. Väčšinou to býva kruh, najskôr smere, potom proti smere, do boku a vodorovne. Si takto väčšinou ukazuje, aspoň teda mne. A už ti to pomohlo poodpovedať nejaké otázky? Povedzme, že áno. A aké? Ešte to ti nebudem hovoriť. Víš, a čo? Sme tu voľaký oni? Napríklad som to miliónkrát odstúpiť zo školy, niekde do piče proste. Veľmi nie, alebo tak proste, čo mám robiť, bla bla bla. A to ako keď ti to povieš, že nie, tak dáš na to? Vieš čo, to už... Väčšinou, no, povedzme, že áno. Takže veríš tej čiernej mágii? Trocha. Fakt, kokoti ma nenahrávate? Tak ale proste, ste si lebo si sfajčený a povieš nám to. Tak doteraz robil hento srandu, ty kokot? No však, lebo si sfajčený a povieš nám to. No, teraz, takže preto sa pýtam. Ja, vy ste to ešte väčšiu piču mohli robiť? No, piču, padáne. Že si nám dokopy nič také nepovedal, takže... Ja o tom tiež skoro nič neviem. Jak by som povedal, to je strašne dlhé hento, sa to naučiť. Musíš strašne veľa to prečítať, ja na to mám mamku, ona mi to potom povie. A keď si sa dal na takúto čiernu cestu? Čiernu cestu, ty kokot? Nás to fascinuje od narodenia. No, už som 2 roky a už... No, to zase nie. A to ako, keď sa niečo hýbe v tvojej izbe a spánku, dokážeš na to ukázať to, čo je za pičovinu. To proste bol nejaký prúd energie. Neviem, som to vedel. A to čo si tam videl, nič či? Nič, čo som len takto vedel, proste nejak to išlo proste. Tie sranda, že? Keď som nafajčený, tak poviem aj, ako mám dosku ptáka, 19,5. No? To je ďalej, čo ty kokot? Si kedy a ženská piče má 9 cm, to nechápem do piče, to je vidieť ten kokot žalúdku. Si kedy meral? Ja nemusím merať, ja to vidím. Ja som počul, že hĺbka ženskej piče má ale 18. Aj tak je to vidieť žalúdku. Ja nemá žalúdok od piče nejak ďaleko. Ženská. Mišo? Mišo už spí. Čo? Si nafajčený? Teraz do piče. Ja mám želanie, dajte mi. No.
Danilo, ako ty zistíš, že si nám niečo ukázal? Viem. Jak? Však keď spíš, tak vieš, nie? Či sa zobudil, alebo za spánku? Proste hocikedy. A už to aj tak sa pominulo. A jen to, čo si došiel tej babke, či kde to do domu a sa aj tam začal všetko triasť a Manka povedala, že dobre babka, už sme tu. To je pravda? Čo som povedal? Áno. A si to písal na tom fóru o čiernej magii, či čo to bolo? To som len to, jeden príbeh hovoril, myslím, alebo ja už neviem teraz. Lebo zatiaľ, čo on hovoril, tak to bolo len to. Že iba to trieskanie na scénu. Jaké? No o 2 ráno začalo proste kúpanie na stenu jak hovado. Chlapi sa ešte pozrieť von. A jak bola takto povedzme stena, ľudia zvonka, znútra a medzi nimi. A normálne to začalo medzi nimi. On tak niekto klopať a nikto z nich to nebol. No? No? A prečo sa takéto všetky veci stávajú iba tebe a nie aj mne? Zomrela ti nejaká osoba, čo si mal rád? Vieš čo, zatiaľ ani jedna, vieš? Ty si mi ale... Pred 2 mesiacmi, A či ty pred kokos, 3. ty mi som hovoril, že proste sa vám niečo zjebalo u vás doma. Len tak proste z ničoho, že tvoj tatko sa holil, alebo čo niečo sa proste zjebalo. To som ti kedy hovoril? Ty si mi to hovoril, Paťo. Ty som ti nič také nehovoril. Ale áno, že to niekto iný, ale viem, že to mi niekto hovoril, sa to proste len tak zjebalo. Tak ja si určite nie. No tak ale prečo sa to nestane aj mne, alebo čo? Napríklad, môže sa aj stať, že si mal nejaký sen, ty si ho nepamätáš, ale on niečo tuší, ale nepamätá si to, napríklad aj to je tak. No ale ja som ti tento život nehovoril, to viem určite. To je proste, že sa prišiel s tebou rozlúčiť. Proste o takým spôsobom, niečo ti jebne vedľa teba, hodiny jebnú, alebo niečo proste dojebe, alebo tak proste, to je forma rozlúčenia, alebo pre teba praskne zrkadlo. A nie preto, že by si bol moc špatný, keď si nafajčený. Ale veď ono. Veď sú aj zlí aj dobrí, nie? Tí duchovia. Dobre aj zlý. Čo robia aj dobré, aj zlé. Čo strašia také pičoviny. Vieš čo, strašia jedine tí, ktorí boli zavraždení na nejakom mieste. No? No, tak sa len to väčšinou naviaž na to mieste, však nemôže v pokoji odísť. Do piče. Koľko tam na tej grafiti, keď sa pozrite, to ti vždycky niečo ukazuje. Ani rozum. Ale tá ženská vyzerá furt dobre. Však to tam kúkaš a tá šupie